Ak chcete mať v roku 2025 úspešnú webovú stránku, ktorá nielen žerie peniaze, ale naopak vám ich prináša, toto je jedna základná vec, ktorú si treba uvedomiť a aplikovať, aby tomu tak bolo. Moje meno je Tomáš Bugaň a viac ako 14 rokov sa venujem webovým stránkam a e-shopom a pomáham podnikateľom rásť v digitálnom priestore. Najčastejšie sa stretávam s tým, že podnikatelia si myslia, že tá webová stránka musí hovoriť o nich. A musíme tam použiť náš jazyk a musí to byť odborné, musí to byť profesionálne, musí to byť super a všetko. S týmto nie je problém. Akurát s týmto prístupom vaša stránka zapadne k ostatným stránkam, ktoré si niekto aj otvorí, pozrie si to a za 3 sekundy vypína. Toto nie je cieľ, ktorý chcete. Naopak, webová stránka, ktorá hovorí jazykom vašej cieľovej skupiny, hovorí o jeho problémoch, frustráciách, veci, ktoré zažíva, tu si ten zákazník preskroluje, pozrie, pochopí, alebo pochopí, že to nie je preňho a ozve sa vám. Tým pádom získavate nového zákazníka. To je presne to, čo potrebujete aplikovať na vašu stránku. Pozrieť sa na to, ako váš zákazník a presne tie veci, ktoré ho trápia, s ktorými má problémy, ktorými sa chce zlepšiť, tie tam musíte dať a vaša stránka bude prinášať úplne iné výsledky a konečne vám začne zarábať peniaze.